11. kolo MOL ligy odštartoval stredajší zápas v Porube, kam pricestoval slovenský majster Juventa Michalovce. Zverenky Jana Benedika zachytili úvod duelu, keď za krátku viedli 3-0, napriek tomu, že sa Porube podarilo streliť kontaktný gól na 2-3, tempo hry udávali Michalovčanky. Po 20 odohraných minútach viedla Juventa 11-7 a 5 minút pred prestávkou zvýšila Mariana Rebičová na 14-9. Domáce hráčky pod vedením slovenského trénera Stanislava Pupíka však dokázali skorigovať na polčasových 12-18. Aj po prestávke pokračovala Juventa v suverennom prejave. Po presných zásahoch Trifunovič s Holejovou viedla 20-12 a v 39. minúte bol už náskok hostiek 10-gólový. Michalovce aj v tomto súboji ťažili z kvalitnej defenzívy, ktorá im umožňovala strieľať góly z rýchlych kontier. Vysoký náskok si udržiavali až do konca a Porube nezostali sily na to, aby s výsledkom niečo urobila. Strelecky sa opäť darilo 6-gólovej Ivane Godeč, Bajčiová, Štefaníková a Rebičová nastrieľali po 4 góly. Juventa tak po triumfe 31-21 naďalej tróni na čele molligovej tabuľky. Poruba sa posunula na 10. priečku. V nedeľu sa uradujúci majster predstavil v rámci prvého zápasu tretieho kola Európskeho pohára na palubovke ukrajinskej Galičanky Lvov, ktorej napokon podľahol 22-27. Odveta je na programe v nedeľu 21. novembra v Michalovciach. V piatok bola úspešnejšia v úvodnom zápase tretieho kola Európskeho pohára Dunajská Streda, ktorá zdolala rakúsky Štokerau na jeho palubovke presvedčivo 33-24. Odveta sa bude hrať v Dunajskej Strede v sobotu 20. novembra. Vzájomný súboj Dac a Šale v rámci 11. kola MOL ligy odložili, rovnako ako domáci zápas Stupavy s Mostom, ktorý odohrajú 9. januára. A to znamená, že cez víkend do duelov MOLky nezasiahol ani jeden slovenský celok. Kín Žvart sa vrátil na 3. priečku po víťazstve nad Hodonínom 39-29, Písek zdolal poľský Choržův 36-30 a Olomouc doma remizoval so Zlínom 24-24. V nedeľnejšej dohrávke 11. kola Plzeň na domácej palubovke porazila pražskú Sláviu 27-24.